Tradičná fašiongová zabíjačka prilákala množstvo ľudí. Tých neodradil od návštevy spišského Salaša ani daždivé počasie. Obdobie veselosti, radovania, hodovania a Peťa si totiž treba poriadne užiť. Fašiongy sú iba raz do roka. V minulosti boli neodmysliteľnou súčasťou fašiongového obdobia, a to hlavne na vidieku, sprievody masiek, veselice či zakáľačky. Tie sa v súčasnosti usporadúvajú len zriedkavo. Si niekedy takúto zabíjačku zažil? Áno. A kde si mal možnosť? U nás doma. Asi 8-krát túto na Spišskom Salaši. Jednu, ale bál som sa, keď strieľali do svinky. Nikde sme nezažili okrem tu Spišského Salaša, takže je to veľmi pekná. Návštevníci teda už po 9. krát zažili práve na Spišskom Salaši typickú zabíjačku. Šikovnosť mesiarov pritom mohli nielen obdivovať, ale na výsledných produktoch ich niekoľkohodinovej práce si samozrejme aj pochutnali. Samozrejme niečo ochutnajú, či už je to nejaká ovarová polievka, alebo grajzupa, alebo gebrisín, čo je takéto teplé mäsko, alebo iné špeciality, ktoré majstri mesiari tu ako pripravia. Takže aj sa ľudia zabavia, aj sa ľudia najedia. A ako taká prelička poviem, čo málo ľudí vie, že na Spišskom Salaši bol aj prvý kozmonaut sveta, Jurij Alexejevič Gagarin. Máme o tom aj fotografiu. A on si pochutnal na tradičných zabíjačkových špecialitách? No ja si myslím, že áno, určite, ale že mu najlepšie chutnala spišská borovička. Tá bola pochopiteľne taktiež v ponuke. Návštevníci dali predsa len prednosť ochutnávke bravčových špecialít. Ochutnal som klobásky, húrky, bolo to všetko vynikajúce. Mal som grejzupu, mal som húrku, mám klobásku a mám nejaké mäsko výborné. A čo vám chutilo najviac? Grejzupa vyhráva. Má prvé miesto. A už ste ochutnali aj typické zabíjačkové špeciality? Samozrejme, že áno, ale ešte ochutnáme. A čo vám zatiaľ najviac chutilo? No, myslím, že tradičné jaternice, klobáska a také veci. A čo uľahodí chuťovým bunkám samotného vedúceho Salaša? No ja to mám veľmi jednoduché. Ja mám najradšej grajzupu alebo ovarovú polievku. 365 dní do roka ju môžem jesť a nikdy sa mi nezunuje. Prečo práve grejzupa? Neviem, je to pre mňa niečo mimoriadne. Ja sa sám už aj sebe čudujem, že to stále mám na tú polievku mám stále chuť. Mimochodom, tento rok si návštevníci pochutnali na asi 160-kilovej ošípanej. Atmosféru typickej spišskej zabíjačky pritom dotvárali fašiongové spevy a tance. Hoci sa na Salaši pod Spišským hradom bude tradičná fašiongová zabíjačka konať až o rok, už teraz vám prezradíme, že 10. ročník bude výnimočný. No na budúci rok bude dôležitá jedna vec, že v roku 2014 bude mať Salaš 50 rokov, ako sa otvoril. Lebo prví návštevníci prišli na Salaš v roku 1964. Okrem spišskej zabíjačky bude pre návštevníkov pripravené možno aj nejaké prekvapenie. To sa však dozvieme až o rok.